Hey guys and girls, here's Arthur and today we are playing Agar.io. So looks like our world easy. I think that will be easy to be first. So let's play.
Guys and girls, to je Archer rád dneska si povieme niečo o mne, hej? Takže som zo Slovenska, ak počujete, no podľa môjho jazyka, ak počujete. A prečnejšie sa Sabinová, ale už nie, presnejšie nebude. A ešte čo vám môžem povedať, tak že... Goodbye.